Prinášame vám prvý krátky dokument tohto typu na Slovensku, a to priamo z druhého ročníka prestížneho pokrového turnaja s názvom Majstrovstvá Bratislavy. Tento turnaj pravidelne organizuje Golden Vegas Poker Club. Main eventu so vstupom 275 € a garanciou na výhry 40 000, ako aj side eventov, sa zúčastnilo množstvo osobností, medzi inými aj spevák a umelec Mike Spirit. Ako sa cíti Zlatý Slávnik za pokrovými stolmi? Vynikajúco. Fakt. Aký je pre teba rozdiel v hre? Čo si pamätáš, keď sme hrávali spolu v Golden Vegas dozadu nejaké 3-4 roky, a keď si zahral poker dnes? Brácho, neodvážim sa hodnotiť pokrové skills na Slovensku, či stúpajú alebo klesajú, lebo som vyšiel z cviku, ale bolo mi príjemne aj tuto dneska, takisto vo Vegas, vždycky. Ďakujem pekne, držím palce. Vidíme sa v heads-upe, dobre? Dúfam aj ja. No vyhra? Ja. Díky. Ja. Dík moc. Hlavného turnaja sa dokopy zúčastnilo 166 hráčov, čo znamenalo, že garantovaná suma bola prezbieraná. Turnaj mal dokopy 4 hracie dni, a tak sa na finálový deň prebojovalo najlepších 18 hráčov, ktorí už mali istú finančnú výhru. Čakalo sa ale hlavne na zloženie finálového stola, najlepších 9. Po dlhom čakaní na prvého vypadnutého dáva MK all-in z malého blindu a Fedor Holz na veľkom blinde dorovnáva. Na flope vyzerala situácia pre hráča s menej žetónmi nádejne. Turn na river však rozhodol v prospech súpera. MK si odnáša sumu 1045 €. Ďalšieho vypadnutého hráča sme spoznali, keď Dušan Hudec posiela celý svoj stek do hry a súpera nachádza v Mirovi Lelekovi, ktorý držal lepšiu kombináciu. Karty, ktoré prišli na stôl, na tom nič nezmenili a Dušan Hudec si odniesol výhru 2035 €. Na 5. mieste skončil Milan Migo, ktorý sa ako ďalší rozhodol posunúť svoje čipy za čiaru. Po chvíli rozmýšľania je dorovnaný hráčom, ktorý v danom momente otáča horšiu kombináciu. Viditeľná radosť na tvári pána Miga sa stráca v momente, keď na river dochádza Jack. Za skvelý výkon na 5. miesto vyhral 2442 €. Ja som bol veľmi rád, že som včera z toho veľmi ťažkého stola postúpil vôbec do dnešného finálového dňa. A hoci tých čipov na začiatku tohto dňa nebolo veľa, a ešte aj ten úvod som mal taký dosť kardes, že som spadol z 95 000 na nejakých tesne pod 50, tak ja som bol výsostne spokojný už s tým, že si idem zahrať na finálový stôl. Netrvalo dlho a do veľkej hry sa dostal Valentín Mikuš, ktorý sa potom, ako zahlásil all-in, dočkal rovnakého slovného spojenia aj od Adriana Hinca s najlepšou možnou kombináciou pred flopom. Už pri prvých 3 vyložených kartách, ktoré slabšej kombinácii nepomohli, sme spoznali 4. vypadnutého. Z Golden Vegas si odniesol 3256 €. Som veľmi spokojný s priebehom aj s celou organizáciou, ako celý turnaj prebiehal, a som na najvyš spokojný. V turnaji ostali poslední 3 hráči, ktorí sa mohli tešiť okrem finančných výhier aj na trofeje pre víťazov. Juraj Beržinec ako short stack poslal celý svoj stack za čiaru, na čo hráč z Nemecka zareagoval all-inom a Miro Lelek po krátkom posúdení situácie svojej karty King Queen zahadzuje. Pán Beržinec otáča King 2 vo farbe a Adrian Hinc ESO 5. ESO na flope výrazne znižuje šance hráča, ktorému hrozilo vypadnutie. Po 4. vyloženej karte sme spoznali finálovú dvojicu. Juraj Beržinec za 3. miesto inkasoval sumu 4170 €. V poslednej a rozhodujúcej ruke turnaja sa stretli kombinácie ESO 4 a ESO Queen. Showdown potešil nemeckého hráča, ktorý držal lepšiu kombináciu. Miro Lelek, outsider, mal na flope 19% na výhru. Turn 4 mení situáciu v prospech slovenského hráča. River ďalší zvrat nepriniesol a Miro Lelek sa stal majstrom Bratislavy v pokri pre rok 2012.
Adrian Hinc si pripísal za druhé miesto sumu 7500 € a víťaz turnaja 12 400 €. Tak prvý deň to išlo dobre, karty chodili, troška som začal takým agroštýlom a potom som sa tak nejak ukludnil a snažil som sa hrať hlavne, vybrať si dobré spoty, dobrých superov. Keď som dnes začínal, cítil som sa na víťazstvo, keď som bol na čiblíde, ale boli chvíle, keď som bol na skoro úplnom šorte, že by som pomaly zobral 6. miesto, takže som rád, že to takto dopadlo. Všetkým zúčastneným hráčom ďakujeme, víťazom gratulujeme a dovoľujeme si vás pozvať na prestížny turnaj s dlhoročnou tradíciou a garanciou 80 000 €.